Čo je banán? Syruzalinko, počúvaj, dobre, spraví mi to nesme s prcom, rozumieš na ako... A čo, nebudaj ste s prcom už odpratali to hovno spred domu? Lepšie, moja Halinko, lepšie, počúvaj, boli sme konečne vybrať to výpalné vo veľkom mederi, vieš, tej pizzerke novej. Fú, také to je, napijeme sa. No, tak to treba zapiť, ale... Hovoríme si, Držíme si. Počujem, ale vieš, ako oni to tam nenormálne majú zariadené, počujem. Všade samý magahón, rozumíš? Magahónové stoly, magahónové okulady na stenách. Ešte aj tie okna, nevím, či boli magahónové. Obrusy zlaté, normálne zlato, rozumíš, obrus zlatý, všetko. Nájzlo také malé mydelka, víš, také do ruky, no ale... Ten šéf kuchárov si bol síce kareterista, rozumíš? Ale hneď dotancoval, keď Prcko vytiahol bejsbolku na signál, že Prcko, že pozeraj, Aliko, máme s Prckom také signály dohodnuté, rozumíš mňa? No, pozeraj, tak Prcko. Kedy signály toto povedz? To je nožík. Nožík. No dobre, ale ja teraz sleduj. Tento? To je bejsbolka. No a Aliko, teraz máme úplne náš najlepší signál. Sleduj. Banán! A to čo je toto? Že mám teraz ja hádať, ako si hodnota, mám teraz uhádnuť, že čo ty tu ministra háduješ, ako... Však devčatko, bubančík, my čo si myslíš, že som debil? Ne! To sú politici, debil! Ale dobre, že som bral tej polícii, ja za to nemôžem, však to som ty už úplne sprostý, jak budeš zobrať polícii? Tak ty bol veľa! Veľa! Aj Číňanov je veľa! A tomu ich nenosíme! Hlavne teraz, keď sme v tej zlej situácii finančnej. Už nebude telka, žiadna telka, žiadne drahé autička, nebudú autička, ani babenky nebudú. Ani telka nebude. Telka nebude. Prco! Chod do medera predať bezpokoj. Ne, bezpokoj, ne! Ale to počúvaj, nechaj to na mňa, na banánka, počúvaj ma, sem si sadni, túto takto sa posadíš, Margitnény ti donese segedín, uvarí ti kávičku, takto si vyložíš nožičky na stôl, túto ťa pomasujem troška, víš, aby si oddychol a nechaj to na mňa s Prckom, my už to nejako vyriešime, dobre? To som zvedavý. Dobre, poď Prco, poďme. Poď. Čo, ja som devčátka. Normálne, ty aká nenormálna prdelka. 0,9. No čo, ako môj oddychol si, ako silná? Ne! Keď bol Kristínka. Akože moja Kristínka? Akože tá Ja bol tá kučeravá, tá Kristínka. Kristínka? Normálne. Akože moja Tá Kristínka? kučeravá. Čo chcela? Čo tu to treba vieť? Niečo ti posiela. Ona mne akože doma je, akože niečo mi posiela. No, a byť čo banán. Tak... Pozor mu... Facku ti posiela, ty dement. Si ju 2 hodiny nechal čakať v mederi, v továrni na rybie prsty. Ale tak my sme hrali takú tú našu, víš, erotickú tú skrývačku a ja som mu nevedel nikde nájsť a museli sme ísť s Prcom po tých peniaze do medera. A ty ju necháš 2 hodiny plávať, tých rybí v sračkách, ty hovado necituje. Jaj? Preto som mu nevedel nikde nájsť. No Alinko, počkaj, ukludni sa. Prco, mám pre teba to prekvapenie. To som teda spredal. A to čo je to? Čas som vravil, že Číňanov ne. Alinko, ale to není Číňan. To je riešenie našich zlých finančných problémov, rozumieš mňa? Čo tento škrápek? Počuj, Alinko, hľadal som na internáte. Kde? Na internete, rozumieš mňa? Najväčší mozek pre Alinku, taký silný mozek, útočník, víš, akože čo by nám pomohol z tej veľkej rieky, kde sme sa dostali. No, a vieš, kde by inde mohol byť, keď je na najlepšej matematickej škole na Slovensku? Ja ty myslíš tú, onu. No, Greslingovú, rozumieš? Jasne, Greslingová, všetko. Čiže došiel som ti tam, tak to dole s Prcom sme tam došli,
Som sa nadýchol, rozumíš? Normálne som cítil, jak mi stúpa IQ. Normálne som cítil ešte, jak prca mi stúpalo IQ. A hovorí, jak je celý. Čo ja ma vtrhnem do matematickej triedy, čo je taká, tí dvere s takú zelenú stúžku celú pošmáranú. Nebravo. Počujem, to boli najkrajšie dvere, aké som kedy vyhľadol. A jediný tento tam, chudačík, silno tam počítal po škole, víš, že nejaký tretie a silno rátal nejaké príklady. Tak nám ho bolo sprskal ľúto, sme ho zebrali. A reče sme mu tú hubu zalepili, lebo čo keby bol jak ten boxerista, víš čo, do uši kúse, ten Jackson. Počúvaj, posaďte ho sem, však pri tých prcových nohách sa nedá týkať. Fuj! A keďže ste ide od len môžu pásku. Jagne, čo ne? Tu rozprávaš, čo? Čo je? Ja som si robil pre seba úlohu z deskriptnej geometrie. Čo si robil? Čo? Jak si zo nás robíš srandu teraz? Akože z banána za liho, ty si z nás robíš srandu z môjho národu, zo silnej rodiny? Ale zabijem ho! Zabij ho, dobre, zabijem ho! Deskriptívy. Ja aj z deskriptívy hovorím. Je ono modrý tento chlapec, akože s deskriptívami, kto píše deskriptívami, to je také nejaké... Prco! Chod nakrmiť tigre. Odchod! Že nám tento pomôže, že tam sú hlavy. Tak to som zvedavý, keď všetci takýto škrát. On má ešte okuláre, ale ich stratil, ak som ho viezol. Víš, ak má niekto okuláre, tak musí byť silno inteligentný. Nemôže. Ľudí sa mi hlavy. Tuto. Víš sa, čo ustalo? To čo je? Tigre. Keď nakrme si? Čo? Máte tigre? Čo? Jasné. Cirkus. Čak to je. Čak tam môžeme prať naše špinavé peniaze. To je Jaj. nápad. Som hovoril, že Alinko nám tu vyrieši náš silný problém s peniazmi. No a ty, môj zlatý, krásny, silno inteligentný, počúvaj. Ty. Tak už si nám vymyslel ten cirkus, ako tento, rozumieš? Tak môže byť zlatý klient v tom programe. Jako potrava pre tie naše tigre, chápeš? No.